je to moja povinnosť, je to môj názor a názor berte, že je to názor ekonómky. Ktorá pracovala, ja som pracovala 20 rokov ako znalec odboru ekonomie, ktoré súdne účely pre rôzne spory som vypracovávala veľa znaleckých posudkov, kde som riešila práve dôsledky zlých rozhodnutí ekonomických, hej, berte stále ekonomiku, zlých ekonomických rozhodnutí štatutárnych orgánov, rôznych organizácií, ktoré sa premietli potom do ďalších trestnoprávnych zodpovedností a verte tomu, že mám skúsenosti s tým, ako môže vec dopadnúť. Preto ja by som povedal, mne sa tiež strašne páči tento projekt, ja by som ho podporil, ak povie niekto s pánom, že to zaplatí. Lebo ja ako vidím financie mesta a finančné možnosti, tvrdím, že na toto mesto peniaze nemá a nebude mať ani na tú prevádzku. Porovnávam to trošku dnes s rozhodovaním, asi rozhodovalo vedenie Technickej univerzity, keď išlo stavať halu. Tiež si myslelo, budeme mať modernú, perfektnú športovú halu, kde budú môcť kluby reprezentovať, budeme tam organizovať kongresy, budeme tam organizovať športové podujatia na medzinárodnej úrovni. A pozrite sa, máme ju 15 rokov rozostávanú. 15 rokov Technická univerzita nedokáže nájsť peniaze na jej dofinancovanie a už dneska sa hovorí o tom, že keď sa to aj by sa dostávalo, tú prevádzku neutiahne. A preto ja sa pozerám na celý projekt plávanie vo zvolenie. Ja som za ním, máme aj 100-metrový bazén. Ale kto dá na to tie peniaze? Keď sme robili analýzu v roku 2014, keď rozhodlo mestské zastupiteľstvo o tom, že sa postaví teda nový bazén, tak sa robila analýza, koľko si môže zobrať mesto zvolen úveru, výšku úveru, aby splnilo zákonom stanovený limit dlhovej služby. Presne je dané zákonom, že mesto môže mať dlh vo výške 60% bežných príjmov, ktoré má za rok. A vyšlo nám, že pre rok 2015 si môžeme zobrať na plaváreň úver maximálne do výšky 4,9 milióna eur. To je len investícia, to znamená za 4,9 milióna eur my plaváreň ale nepostavíme. My nepostavíme ani jednu. V Petržalke sa stavia 25-ka, v Lani ju začali, teraz ju dokončujú za 4,9 milióna eur bez DPH sa mi vidí. To znamená, že už vie len, že my za to, čo si môžeme zobrať úver, plávárne nepostavíme. Teraz v tej konštrukcii tejto plávárne. Stará plávárne, je pravda, bola urobená projektová dokumentácia na rekonštrukciu plávárne v roku 2008 za istých statických podmienok a tak ďalej, kedy mala nejakú ešte technický stav. Pani vedúca, koľko bol projektová dokumentácia, keď sa naprojektovala komplexná rekonštrukcia, tak vyšla na 4,8 či 4,8 milióna hodnota projektantov vyčíslená na rekonštrukciu plavárne. To, že bola vysúťažená, že ponúkol teda dodávateľ, že za 3,4 ja tvrdím tak, ako tu stojím, že za tieto peniaze sa zrekonštruovať tá plaváreň nedá, že ešte nevieme, čo nájdeme. V základoch, v statike, keď sa odhrel, bo v podstate princíp bol taký, že sa musia všetky čreha, všetko vidiať a potom sa ukáže, čo sa tam nájde. Čiže ja odhadujem, že 3,4 bolo vysúťažené, to je pravda, ale vždy som tvrdila na ktoromkoľvek zasadnutí zastupiteľstva v komisie, že za tieto peniaze tú starú plávareň nezrekonštruujeme. K tomu ideme stavať novú 50-metrový bázeň. To je zasa len odhad 2 milióny. Tie odhady ja veľmi neverím. Poviem teraz príklad úplne konkrétny, ktorý ideme riešiť v pondelok na zastupiteľstve. Mesto vstúpilo do, vlastne a využilo príležitosť, že štát dáva 750 000 na rekonštrukcie futbalových štadiónov. A poslanci, odsúhlasili sme, že ideme do tejto čiastky s tým, že teda mesto malo povinnosť 500 000 prefinancovať a že 750 000 dostane na od štátu.
Keď sa urobil na základe štúdie predbežný odhad nákladov na rekonštrukciu štadiónu, tak nám to vyšlo, že zhruba mesto zaplatí 750 tisíc. Dneska, keď je projekt hotový, bol vyčíslený zhruba na 1 300 či 1 400 tisíc. A už máme problém, ako to ideme riešiť. Preto aj tieto odhady sú fajn, ale podľa mňa ešte sa navýši tá hodnota. A dostaneme sa možno na nejakú hodnotu 7 miliónov, len investície. A teraz sa pýtam, z čoho to zaplatíme? Nebudeme svietiť? Zrušíme NHD? Povedz, ako musíme si povedať, lebo mesto nemôže mať väčší dlh, ako mu ukladá zákon. Čiže ak teraz sme mohli v roku 2015 zobrať úver 4,9 a v budúci rok sa nám navýšia trošku príjmy, lebo naozaj sú trošičku vyššie, tak dajme tomu 5,1, 5,2. Do tých 7, kto to dá tie peniaze? My môžeme do toho ísť, ja som za, ale potom si musíme povedať, že zrušíme mestskú hromadnú dopravu, nebudeme vyvážať smeti. Proste niekde tie peniaze musíme zobrať. Aby sme neporušili zákon, lebo ja sa zavrieť nedám, to poviem rovno. Ak pôjde uznesenie do toho, že jednoducho by došlo k porušeniu zákona, ja to nepodpíšem. To tu deklarujem, ako to stojí. A tu máme len investíciu. A teraz prevádzku. My vychádzame, že náklady budú 900 tisíc, veď my budeme mať dva bazény, 25 a 50. My to už živíme? Nie, nebo sme počuli. Nie 25 a 50. Akože? 25 sa má zrekonštruovať na relaxačný a na detský. To úplne niečo než na... No ale dobre, ale proste to budú dve budovy, budú to náklady. Čiže tie prevádzkové náklady takisto nevieme a pokiaľ sú na Slovensku prevádzkované 50-metrové bázeny, tak jednoducho tam tá prevádzka je dotovaná vždy mestom a vychádza tých, za prvé sú teda tieto bázeny len v krajských mestách okrem Dusla Šala a vojaci, čo majú v Liptovskom Mikuláši, a v podstate dotuje mesto minimálne 350 až 400 tisíc. A to je otázka, či zasa na to budeme každý rok mať. Lebo to už je zasa na 30 rokov. Čiže, aby ste chápali, ja nie som proti projektom. Vôbec nie. Len mi treba povedať, čo ideme zrušiť v tomto meste, aby sme my mali na jednu plávare. To je celé. Ja, akože nie, ja vám hovorím malú realitu. Prepáčte, no. Že som vstupil z vášho jednania. V rámci toho vy ste boli takisto ako ja, pána Šaba, ktorý je šéf bytového podniku mesta Banská Bystrica. V tej dotácii, ktorá je od mesta Banská Bystrica na prevádzku, plavárne sú zakomponované také výdavky, ktoré tam nepatria. Prosím vás, nezavádzajte. Ale buďte taká láska. Počkajte. Banská Bystrica dotuje plaváreň vyše 500 tisícami. Ja hovorím o tom, že minimálna dotácia na Slovensku zo strany mesta je 350 tisíc a sú to tuším... Žilina. Máme tie čísla, dostali sme tie podklady, materiál je spracovaný. Ja viem, že vy tomu neveríte. Pán Šťastný, takto ako sme tu, vy ste podnikateľ, ste biznismen, vám verím v ekonomike, postavte to, my vám dáme každý rok 250 tisíc na prevádzku. Ja som presvedčená, že to je ideálne riešenie pre toto mesto. Ja nemám proti tomu nič. Ja len hľadám peniaze a jednoducho ja vidím, že na investíciu mesto nemá. To je celý môj názor. Môžete ma kritizovať, môžete ma mi nadávať, ale ja to takto vidím a nechcem byť trestaná tak, ako ja to vidím na tých súdoch. Ďakujem.